Jasné, pohodička, nie je všetko tak, jak sme sa dohodli. Bude tak úplne, nie, vôbec nerieš tak, ako sme povedali, tak bude. Prídem, len ešte jeden príspevoček idem napísať na LinkedIn, no. Takže poďme na to. V súčasnom dynamickom pracovnom prostredí je nevyhnutné klásť dôraz na systematické zvyšovanie kvalifikácie a rozvoj odborných kompetencií. Neustále vzdelávanie umožňuje jednotlivcom efektívne reagovať na nové výzvy a zabezpečiť tak svoju dlhodobú uplatiteľnosť na trhu práce. V tejto súvislosti je dôležité zdôrazniť, že pravidelné absolvovanie odborných školení, seminárov a certifikácií predstavuje významný faktor prispievajúci k celkovej efektivite pracovného pracovného výkonu. Zároveň to podporuje schopnosť adaptácie na meniace sa požiadavky pracovného trhu a legislatívne normy. Perfektné. Ešte dáme jeden odstavček. Vzhľadom na uvedené skutočnosti považujem kontinuálne vzdelávanie za neoddeliteľnú súčasť profesionálneho rozvoja každého jednotlivca. A už len dobrý koniec, niečo parádne. Aké sú vaše skúsenosti s touto problematikou? Budem rád, ak sa o ne podelíte v komentároch.